Zdravím vás, zdravím paní u dalšího videa. Dneska to budeme z hry Minecraft. Toto je další pokračování ze série. Si zvolili, už to je druhá část a no, můžeme rovnou pokračovat. A vypěst toto železo. Bože, já jsem... Toto vyprostřelit. Tak, už se nám to tam varí. Teraz mám vyrastol strom. A teraz ja by som dneska chcel získať full diamond. Takže poďme to tu samozrejme preskúmať. Ty kokos, ale keď je tam creeper, ja si neverím. Nechoďte za mnou. Ne. Bože, ja som fakt noob občas. Ajaj. On sa ešte za mnou ide, Nie? Tu ešte aj kamenie. No nie. Počkať. Ja urobím toto. Toto absolútne nevadí. Op, dobre. By sme tu mali mať vypieknuté, dámy a páni. Ešte predtým vám tu chcem oznámiť, že tuto máme takú menšiu ohradku. A keď získame nejaké seno, tak samozrejme nejaké ovce a kravy pôjdeme. Ale máme ich 5, to znamená, že vykraftíme si. Mám dostatok tyčiek. Hej. Takto. Nice. A ešte pickaxe. A to mi vystačí. Áno. Yes. Tak dámy a páni, ja som sa rozhodol, že to tam pôjdeme preskúmať. Už mám aj 34 redstone torčiek urobených. Aha, je to pier. Nechám ho dať. Vybuchni. Dobrý. Dobre. Kamo. Neodporúčal som ti byť agresívny. Hej, byť ho hitový. Dobre. Lovely. Možno nič neprekvapí, ale toto tu vyzerá zaujímavo. Budeme šetriť. What? Ale že taký, že tu niečo je. Tu nič nebolo. Nevadí, ideme, kopeme. Tešíme. Možno, že aj to kopr, táto meda bude aj užitočná. Ale neviem, či z nej vypadávajú levely. Vyskúšam. Nie. Nevadí. Vyťažíme toto celé. Koľko to už máme? Tých 24 uhlia, to je super. Ale ja, že tu je taký veľký systém, alebo tu taká dierka? Nie, nič tu nie. Tak niečo nám zostáva, je kopať asi pod seba, nie? No pod seba nie. Tu robíme taký tunel. Hádam. Dáme páni, musíme sa proste prekovať až dolu. Práve som sa tu dokopal. A čo to tu je? Ja viem, som tu použiť. Oh my god. Je taký spawner. Je taký spawner. Ich tu je milión. Musím to regenerovať. Ja to vychcípnem. Tu je každý. Jaj, Creeper Enderman! Pomôžte mi! Sem. Ne. Čo je? To čo má byť? Tak tam je veľký spawner, tam ja nebudem.
No, nevadí. Vyspíme sa. Dobrú noc. No a ďalej by som chcel ako keby začať od znova. To nebude problém. A bude to teraz pre starých, že som tie veci proste získal, bo to bude... Dovolí. Dobre, aj ten druhý chcípol. Asi hej, počkaj, niečo skontrolovať. Ten tiež musel chcípnúť. Yes! Nie je tu. Asi sa respawnú. No tak teraz to bude pre starých. Dámy a páni, tu máme diamanty. Ty koko, že som si ich tu vôbec nevšimol, keď som tu osvedloval a osídloval? To je také divné. No nič, dámy a páni, ešte vám chcem oznámiť jednu vec, nech nezabudnite dať like a odber, dávajte to, ďakujem. A ináč, takto si to tu pomaly osídlujeme, tuto ešte nemáme, ale v ďalšej časti by sme sa mohli tu zabývať. Ale toto je hĺbka, takže toto bude taká menšia baňa a teraz to bude prestrik a ukážem vám, kde by som sa mohol v budúcnosti zabývať. Ja vám to predstavím. Takto zídeme dolu zo schodov, potom tam ešte do tej bane, tam dole to vedie. Aby ste videli. Tak tuto máme takéto a to je všetko vlastne. Tu si spravíme príbytok, ako to vylepšíme, ešte toto všetko železo. Potom vyťažíme, no a ja si myslím, že koľko mám diamantov, počkajte. 6 diamantov, tak dáme páni, ideme hore. A ideme si vykraftiť také tie podrobné veci, ktoré budú potrebné, ale mne sa zdá, že je noc. Či? Lebo nevyzerá, že... No, jasné, už je to vidieť. Či? Nie, to bola voda, tak v pohode. Práve na čas, teda na deň sme takto vyšli von. A ja si myslím, že ja som strašne dlho bol v jaskyniach, asi reálneho života 5 hodín. No to vám potom poviem v ďalšom videjku, takže toto tu ďalšie časti sa zmení. Vykraftíme si určite taký ten armor. Neviem prečo to robím, ale toto ma ani nevychádza, OK. Tak toto najprv čo urobíme, vykraftíme si sticky a potom dáme, že diamantový meč. Dámy a páni, je to tu prvý diamantový meč. Dámy a páni, a nezískali sme síce full netherite, ale ja som teda full diamond, sorry. Ja som, ako sa to povie, ja som mal vtedy, ale ja som zomrel a ja kebyže to ukážem takto je proste na dlho, tak dajte like, odber, zvonček, ďakujem, čus.